Zdravím vás, youtuberi, zdravím vás Ekoporo a vítam vás pri novom videjku. Toto je prvé videjko na novom kanále Ekoporo Mobi, čo znamená videa only z mobilu, lebo takzvané nemám notebook, čo znamená, že budem natáčať videa na mobile a budem ich rovno rúcať na net. Takže žiadna úprava, žiadne efekty, žiadny Photoshop, takže budem stále hnusný. Takže zajtra ideme do Bratislavy a do Viedne, že to bude sranda. Ale to je ešte pozdejšia téma, tam tiež chcem urobiť nejaké videá. Chcem robiť na tomto kanáli, že každý deň vydám jedno zastrané video. Možno aj viac. Možno krátšie, možno dlhšie. Krátšie, dlhšie. If you know what I mean. Takže, čo nové v mojom živote? Za ten rok, čo som nenatáčal? Veľa. Moja ruka je opotrebovaná. Velice opotrebovaná. Veľmi veľa ju používam. A dneska som bol kúpiť nové topánočky. Lebo nám treba do Viedne. Som si bol kúpiť takéto topánočky. Krásna žltá na doma. Vidím vonku a bude hnedá, takzvané čierna. A ináč vyzerajú celkom dobre od Reebok. To je nejaká recyklovaná kniha. Reebok. A na pláne mám žrať puding. Vanilkový. Lepšie ako čokoládový. Takže čo tu máme? Gamepad. Áno, ja viem, je to super. 20 centov. 20 centov. Čo urobíme s 20 centami? Niečo ma napadlo. Miruška. Áno? Ne. Hej, ti chcem dať 20 centov. No poď sem. Toto je moja malá sestrička, Miruška. A tu máš 20, vidíte týchto 20 centov? Máš. Matúš, toto mi krát niečo daroval. Matúš, toto si nezobral? Čo? Zobral som, ale možno to zjedli cigáni už niekde. Tma a ma tu nevidno, a tu ma už vidno. Bordel. Zaostri. Bordel. Čo tu máme? Základné techniky. Hriadele. 9. Je 18:38, čo znamená, že mi idú Simpsonovci a ja tu natáčam video. Fuck. A ináč nosím okuliare, ale na videách asi ich nebudem nosiť, lebo sa to odráža. Všetko sa mi odráža, potom také svetielkujúce očká. Leviaca páska. Tým som sa snažil zalepiť takzvané moju starý kábel od nabíjačky, ale ja som to iba viac dojebal. Takže som si musel ísť kúpiť nový za zasrané 3 eurá. Kde si? Tu si. Čo to tu máme? Otvoríme to, ne? Sa to otvára. Už som to niekde trhal. Tu som to trhal. Laggy? Laggy everywhere. Laggy. Káblik. Štríme ho do mobilu. Sedí tam. Dobré. Som ho iba vyberal, hej, v pohode. Takže, čo máme ešte dneska na pláne? Uploadnúť toto videjko. No, vidíte, niečo ma napadlo, že mamka mi kúpila takú knižku, Telo ako posilovňa. Ale mne zatrasú ruky. No, veľa strán, veľa cvičení, veľa všetkého. A ako sa hovorí, všetkého veľa škodí.
ako môjho notebooku, lebo tu nie je tu môj notebook. Lebo všetkého veľa škodí. Fuck. Chcem vedieť, čo budem robiť celý výlet. Som sa mohol hrať na notebooku. Tam. A mám zákaz na 2 týždňa. Fuck. Nejde to, som krivý ako prasa. Kúkajte, čo som našiel. Kenny. Toto je Kenny z videa, skade bol. Ako nainštalovať Windows, presne. Kenny. Nice. Dobre. Viete, aký som ja bohatý? 4 € mám. Už the boss now. A idem na výlet a čo tam budem robiť? Pašteky žrať. Dobre, takže neviem, čo budem hovoriť ešte k tomu videu. Už asi končíme, lebo idem kúkať tých Simpsonovcov, lebo som to veľmi chcel skúkať, ale som začal natáčať jak retardovaný debil. Takže asi tak. Budem sa snažiť dávať každý deň videá. Nebudú to žiadne upravené videá, nebude to nejaké ultra maxi full HD video, ale iba tak for the win. Bo veľa youtuberov síce má nejaké tie kvalitnejšie videá, ale dáva ich raz za 2 týždne, čo znamená, že je to strašne málo. A pozrite si 15 minútové video a máte to na 2 týždne. What the fuck? Čož znamená, že je to na hovno. A ja keď budem robiť také každodenné videá, môžete kúkať, nudiť sa, zabávať sa, dislajkovať, hejtovať a písať mi, aký som kopírant. Takže toto bolo asi v tomto videu všetko. A čo poviem, majte sa, ne? Čus.